Dnes sme sa s našou kamerou vybrali medzi študentov Prešovskej univerzity. Reportérka Janka Leškaničová v priamom vstupe vyspovedala študentov končiacich ročníkov. Takže Janka, ako to vyzerá v samotnom dejisku pred zápočtovým týždňom? Pekný podvečer všetkým do štúdia. Áno, presne tak, ako Tatiana avizovala, nachádzam sa v areáli Prešovskej univerzity. Vedľa mňa už sedia študenti končiacich ročníkov, u ktorých som zisťovala, ako vidia svoje budúce smerovanie. Takže opýtam sa najprv dámy. Chcela by som vedieť, ako si bola spokojná s týmto štúdiom? So štúdiu som bola v celku spokojná. Jediné, čo mi prekážalo, bolo to, že niektoré predmety, namiesto toho, aby sme to mali v prvom ročníku, sme to mali v 5. ročníku, napríklad ako rečové praktikum. Pretože učiť sa rozprávať podľa mňa by som sa mala asi v prvom ročníku a nie až v končiacom. Ale inak v celku som bola spokojná, pretože naučila som sa mnoho, čo sa týka či už printov, či už do elektronických médií alebo webu. Takže v konečnom dôsledku veľmi spokojná. Dá sa tak povedať, že je. A opýtam sa túto kolegu, existuje nejaká spomienka, na ktorú budeš spomínať do konca života, súvisiaca so štúdiom? Pamätám si, ako sme sedeli na prednáškach napríklad vonku v atriu a navždy budem spomínať na to, ako som 4. novembra mal prednášku vonku. To bol jedno z takých tých úsmevnejších spomienok a samozrejme ich určite veľa, ako sme sa stretávali ako spolužiaci. A určite aj oveľa viacej. A samozrejme aj tá celková škola bola atmosféra vždy veľmi dobrá. Získal som si nových kamarátov, nielen spolužiakov, ale novú rodinu. To je super. Ešte sa chcem opýtať, máte už nejaké plány čo do budúcna po skončení školy? Plány ešte nemám. Tak po štátniciach sa musíme do 3 dní prihlásiť na úrad práce, takže tam budú moje prvé kroky smerovať a potom, neviem, budem si hľadať prácu, tak uvidíme, že či sa naozaj zamestnám v tomto odbore, čo je môjim veľkým snom, ale uvidíme, čo budúcnosť dá. A vy, pán? Tak plány sú smelé. Som mladý človek, takže mám veľa plánov. No uvidíme, ako to bude, ale zhruba ako spomínala kolegyňa, tak ten úrad práce zrejme po tých 3 dňoch, no a uvidíme, čo potom. Ja pevne verím, že ten úrad práce nebude nutnosťou, ale že si nájdete skvelé zamestnania. Ako ste videli, každý má svoj sen a preto držme spoločne palce všetkým týmto študentom, aby svoje vedomosti zúročili v praxi a v ďalšom živote. A ja už dostávam slovo naspäť do štúdia Tatiane. Ďakujeme veľmi pekne, toto bola reportérka Janka Leškaničová z Prešovskej univerzity a ja vám, milí televízni diváci, prajem ešte príjemný zvyšok večera.